No a máme tu aj otázku na Martina. Martin Lucka sa pýta. Poslednú sezónu si hral za našu Spišskú. Chcem sa preto opýtať, ako sa ti páčilo na východe s nami východniarmi? Nemal si problém s našim dialektom a naopak naučil si sa aj, prepáčte všetci zo Spišskej, daco rečovať po našim. Ďakujem a pozdravujeme zo Spišskej. Tak páčilo sa mi tam parádne. Ja mám rád východ celkovo a to nárečie sa mi páči. Nenaučil som sa vyslovovať veci, ako oni vyslovujú, lebo to veľakrát neviem, čo znamená ani, takže ak by som mal spomenúť spoluhráča, tak keď na mňa hovorí Lukáš Vartovník, tak to ako keby som sa s importom rozprával. Ale ináč je to skvelý chalan, ako je. Len mu nerozumieš, teda. On len ťažšie sa mu rozumie. No. Musím byť dosť blízko neho, alebo sa potom opýtať... Ukazovať, alebo ne? Sa opýtať niekoho, kto bol pri tom tiež.